Ahojte, milé bohyne. Mám pre vás prvý taký rýchly tip, ktorý sa týka zdravia. Dnes je štvrtok, v pondelok som bola na návšteve u kamarátky, ktorá teraz má také obdobie, že sa viac stará o seba, cvičí a viac si všíma a pripravuje si zdravšiu stravu. A u nej som si hneď všimla jednu vec, ktorá ma veľmi potešila, a to je aplikácia, kde si môžete značiť alebo ktorá vám môže pripomenúť pitný režim, aby ste pili dostatok tekutín. Tých aplikácií je viac, neviem ako presne sa volá tá jej, ale ja som si, tak sa mi to zapáčilo, že som si hneď stiahla podobnú a chcem vám to teraz ukázať, lebo zdá sa mi to veľmi fajn. Ja mám takýto obyčajný telefón. Tu mám tú aplikáciu, tiež takú možno jednoduchšiu. A ja hlavne nechcem, aby mi to posielalo upozornenia. Tu vidíte, koľko som dnes vypila. Teraz si tam môžeme spolu zadať to posledné, čo som si dávala. Teraz som vypila. Vy si tu vlastne môžete vybrať, môžete si to nastaviť aj sami dopredu, ale to je asi v tej jej, ja som to zatiaľ veľmi neskúmala, ale ja som si pozerala, aký objem majú tie poháre, z ktorých pijem, tak ten, ktorý mám doma, má takýto objem, takže a tu vidíte, koľko potrebujem ešte vypiť. A na začiatku tu uvidíte, koľko som vypila ten prvý deň, a ďalší deň som si to nestihla značiť, takže vtedy som aj pila menej, ale vtedy som vypila asi liter vody. A vrátime sa naspäť. Dobre, fajn. No. A ja som si to nastavila tak, že na začiatku si dávate hmotnosť a ja mám hmotnosť asi do 50 kg, hej, 40 niečo. A ja som si sama odhadla predtým, než som si to spustila, že by som chcela vypiť asi liter a 600 ml. A keď mi to vypočítalo, tak mi to zhruba tak vyšlo, trošku mi tam chýbalo, tak som si pridala 1, 2, 3 kg. Proste pridala som si, že mám ako vyššiu hmotnosť a nastavila som si toto množstvo vody. A ten prvý deň, keď som to skúšala, som bola na návšteve, tak tam som si do rôznych tých hrnčekov, a mala som tam pohárik, ktorý mal presne 2 deci, tak som si to tam merala a zistila som, že môj obľúbený pohár má presne 3 deci. Tak som pila z neho a bolo to super. Vlastne čím viac som pila, tým viac som mala chuť na tú vodu. Ja mám najradšej takúto obyčajnú vodu, teda natočenú z vodovodu, trošku keď postojí. A mala som z toho taký pocit, že keby som to dodržala 2-3 dní, 4 dní po sebe, tak vlastne to telo by bolo potom naplno, tie bunky by boli tak hydratované, ako potrebujú, takže odporúčam dodržať to niekoľko dní po sebe. A ja som vlastne mala, ako ste tam aj mohli vidieť, ten prvý deň som to prekročila o nejakých asi o pol litra. Takže som tam mala nejak 2 litre a 100 ml. A takto by som to chcela zhruba dodržiavať každý deň, že vždy to takto treba prekročiť, lebo teraz je maj, už aj teplejšie, človek už sa aj viac potí. A nemala som z toho pocit, nechodila som nejako často na malú. Vždycky to bolo tak, že vypila som, dajme tomu, 2 tie poháre, čiže asi tých 600 ml, a potom som išla na toaletu s tým, že možno som vycikala tak pol litra, hej, mám taký pocit, takže nebola to nejaká záťaž, nebol to nejaký stres, nebolo to nepríjemné, bolo to práve že skôr príjemné. Čiže počítame do toho čistú, obyčajnú pitnú vodu. Pokiaľ pijete ešte niečo iné, tak môžete ešte čaj, minerálku alebo ovocnú šťavu s riedenou vodou. S vodou to môžete tam všetko počítať, alebo s riedenou s tou minerálkou. Ale proste viac, aby tam bolo viac tej vody než toho džusu, samozrejme. To je ako taký základný pitný režim. Pokiaľ má niekto problém, že treba spie alkohol alebo pije kávu a nie je schopný vypiť toľko tekutín, tak môžete tam počítať aj trebárs nejakú rečiu polievku, nejaký vývar alebo nejakú zeleninovú, nie nejakú hustú, ktorá je, neviem, šošovicová alebo tak. A
môžete tam počítať aj sladké nápoje teda, ale iba vtedy, keď máte, vravím, tento problém. Mlieko sa nepočíta, mlieko je potravina, nie je to nápoj. A káva sa takisto nepočítá správne, každý, kto pije kávu, mal by k tomu vypiť aj pohár vody. A odporúčam to hlavne pre ženy vo veku od 35-40 rokov vyššie, takto ako pre svoje zdravie, možno aj niekto, kto cvičí, športuje a potrebuje to nejak takto dodržiavať. Prípadne aj pre starších ľudí, aj pre mužov, aj pre ženy, aj pre mladých tínedžerov, ktorí chodia do školy. Ja si pamätám, v takom veku človek tiež má problém dodržiavať pitný režim a piť dosť tekutín. Takže to je taký tip odo mňa. Ja mám dnes narodeniny, tak môžete to brať ako taký môj malý darček pre vás. Mám vás rada, majte sa, pekný deň.